Ahojte, drahá moja astrologická rodina. Toto je moment, kedy opäť prinášam nejakú tú Venušinu perličku, ktorá by sa nám mohla zísť, pretože práve v tomto momente, odkedy Venuša vstúpila do znamenia Panny, ukazuje sa nám veľmi zaujímavá a silná energia, o ktorej by som tu teraz chcela trošičku porozprávať. Takže, samozrejme, keď Venuša vstúpila do 0. stupňa Panny, bolo to presne 10. júla 2026, v podstate v piatok, a hneď sa nám otvorila veľmi silná energia, pretože v Panne na 0. stupni sa momentálne nachádza posledná energia dračieho chvostu. A keďže už vieme a viete, že dračí chvost je prepojený s našimi minulými životmi, s rôznymi princípmi karmy, ale aj s našou komfortnou zónou, kde už dobre to poznáme, dobre sa v tom vieme orientovať a zároveň sú tam aj nejaké energie, ktoré nás môžu v podstate zatáčať do tých istých starých spôsobov fungovania, čo môže, ale nemusí byť úplne vždy zlé. Poväčšinou to môže byť práve, že viac komfortné, ale nemusí nás to posúvať vpred, čiže je to v podstate na takom osobnom zohľadnení alebo všeobecnosti sa dračí chvost považuje aj za trošku takú páscu toho, čo sme si už zvykli. Čiže v týchto prvých dňoch Venuše v Panne sa môžu náhle aj osudovo a karmicky, prekvapivo, sa môže splniť sen o tom zaujímavom správnom partnerovi do vzťahu. Čiže áno, niekedy sa môže udiať práve, že ženy alebo muži môžu stretnúť niekoho zo svojej minulosti vzhľadom na retrogradný Merkur, ani by som sa úplne nečudovala, ale principiálne môžeme stretnúť niekoho z minulosti a uvedomiť si, že aha, či už je to minulosť v tomto živote, čiže v tejto inkarnácii, alebo sa môžeme pozerať do ďalších životov dozadu, tak nám to môže priviesť človeka, ktorého poznáme. Niekedy to môže byť veľmi dobrá skúsenosť, pretože to môže byť človek, s ktorým máme akoby rozrobené veľmi pozitívne a dalo by sa povedať, že aj zdravé energie, a potom to ale môže byť aj niekto, s kým sme sa už veľakrát zamotávali a zamotávame sa tam dohromady znova. Zamotávame sa do starých princípov, do starých vzorcov, do starých spôsobov fungovania a síce cítime nejaký komfort a máme pocit, že OK, pretože nemusíme rozbiť takúto bublinu a nemusíme sa potýkať s novými veciami, nemusíme ísť tvárou v tvár do náročných záležitostí, transformácií, premien a liečenia, tak si proste jednoducho povieme, však ešte mi to chvíľku vydrží, ale do určitej miery vlastne vydávame do vesmíru signál, že sme ochotní tolerovať niečo, čo sme možno už prerástli, čo v tomto živote už možno nemá úplný zmysel. Čiže áno, môže sa udiať aj veľa pozitívnych vecí, kedy môžeme byť viac romantickejší, partnerskejší, alebo vnímať vzťahy veľmi dôležito a vytvárať si v nich určitý poriadok. Pretože čo iné Panna vie, okrem milióna ďalších vecí, ako urobiť v niečom poriadok. Ako sa pozrieť na hodnoty, priority, princípy, tabulky, šablóny a analýzy a povedať si OK, možno toto nie je až tak zlé, alebo si povie OK, toto už naozaj stratilo ten svoj zmysel a ja sa potrebujem pohnúť ďalej. Čiže áno, môžeme niektorí zažívať aj také princípy toho, keďže vlastne Venuša je v opozícii na dračiu hlavu, že nás osud ťahá na jednu stranu a vlastne ťahá nás aj na druhú stranu. Je to ako keby sme stáli v strede a jedna ruka je ťahaná doľava a druhá ruka je ťahaná doprava. Tam niekde je naša nová budúcnosť, ale my stojíme v starej minulosti. Čiže kde a ako si môžeme vybudovať ten mostík? Kde a ako môžeme zahodiť to niečo, čo už nám naozaj neslúži a prijať to niečo, čo nám slúži. Kde môžeme urobiť jeden krok vpred a zároveň jeden krok vzad. Nie v zmysle vzad akože do tých negatív, ale kde si môžeme vybrať seba a zároveň sa posunúť trošku za našu komfortnú zónu. Niekedy toto naznačuje aj vrátenie sa do vzťahov alebo do finančných situácií, v ktorých sme už kedysi boli. Toto je energia, ktorá je veľmi, veľmi vhodná na uchopenie lekcií o láske, hlavne také tie karmické, dôležité lekcie o láske, sebaláske, sebahodnote, sebarešpekte. A takisto si treba uvedomiť, že pre niekoho sa mohla tá ruleta z vás vlastne roztočiť veľmi pozitívne a mohli ste stretnúť niekoho, koho ste milovali v predošlých životoch a teraz sa vám objavil v živote, či už muž alebo žena, keďže toto funguje pre všetkých. Tým, že je to Venuša, ešte by som si dovolila tvrdiť, že to môže byť aj pre mužov veľmi signifikantný princíp, keďže môžu stretnúť svoje partnerky alebo svojich protiažkov
z minulosti alebo z minulých životov. Avšak tá podprahová energia dračieho chvostu, ktorá nám tu naznačuje, že práve aj karmické vzťahy, ktoré môžu byť pozitívne, aj ťažké, sú aj o dohodách duši a môžu nás zaväzovať k určitým sľubom, prísahám a dohodám namiesto progresu k takým dušiam, kde sme ešte neboli. Kde nemáme takéto staré, že poznám ťa. A tu by som určite chcela povedať, že toto neznamená, že idete dobrou alebo zlou cestou, pretože to je na každého z vás a na vašej slobodnej vôli, na vašej intuícii, s kým a ako chcete vlastne tráviť svoj životný čas. Ale zároveň by bolo fajn, kebyže ste si tam udržali aspoň to tiché povedomie toho, že nie všetko zlato, čo sa bliští, je naozaj dokonalé. Zároveň si musíme uvedomiť, že ako náhle je Venuša v konjunkcii s dračím chvostom je v opozícii na dračiu hlavu. Toto môže presne vlastne prinášať takéto opakovanie starých vzťahových či finančných vzorcov, chýb a problémov. Tento raz tam môže byť síce návrat do komfortu, starých známych spôsobov správania či investovania. Všetko môže spečatiť a môže byť spečatené, ale zároveň to nemusí byť také jednoduché sa z toho dostať. To znamená, že ak dáte niekomu sľub, nebude jednoduché sa z neho dostať. Ak podpíšete nejaké zmluvy, hlavne o biznise, o financiách, o peniazoch, nebude jednoduché sa z toho dostať. Takisto, ak sa upíšete do nejakých dlhov alebo podobne, nebude jednoduché sa z toho dostať, pretože tá karma a dharma bude veľmi v hre. Toto sú body, ktoré sú niekedy aj silnejšie ako slnko a mesiac, pretože dokážu zatieniť slnko a mesiac, čiže niekedy dokážu zatieniť naše racionálne vnímanie, dokážu zatieniť aj našu intuíciu práve vtedy, keď to možno najmenej potrebujeme. Takže tu by som určite povedala, že sa potrebujeme pustiť toho, čo si myslíme, že je naša karma a potrebujeme si to poriešiť tak, aby sme počuli hlas našej intuície, hlas našej duše, aby sme sa naozaj posunuli za tie vlastné hranice bez nejakých zamotávaní, by sa dalo povedať. Ak vám môžem poradiť, možno trošku sa vyhnite nejakým úplne rovnakým veciam, do ktorých viete intuitívne a cítite, že by ste nemali ísť, ale vracia vás tam nejaká vaša bolesť, nejaká trauma a chcete dať šancu niečomu, čo viete, že sú len nejaké sľuby, ale v podstate tá skutočnosť sa neudeje. No, ďalej, čo sa tu v podstate deje je, že Venuša v tomto momente hneď získava aj trigón na Chirón, čo nás práve že môže posunúť hlbšie v našej túžbe po seba prijatí a láske k sebe. Môžeme sa ponaučiť vďaka týmto dračím hlavám a chvostom, čiže hlave a chvostu, sa môžeme ponaučiť z našich predošlých chýb, našich bolestí, našich vzťahov, našich finančných rozhodnutí, ktoré sme mali doteraz. A práve tú múdrosť, ktorú sme už získali a teraz sme akoby trošilinku skúšaní, aby sme sa naozaj spamätali, tak môžeme použiť v praxi. Ak nám niečo stojí ešte v ceste na to, aby sme v podstate naplno otvorili naše srdcia, tak s menšou snahou bude možno to prekonať, pretože nám tam hrá do karát aj Urán, ktorý nás bude tlačiť zo všetkého von, čo nie je autentické, zo všetkého von, čo naozaj už nedáva zmysel. A áno, môže sa stať, že toto môžu byť momenty práve kvôli tomu, že Urán je v konjunkcii s Marsom, kedy budeme vychádzať z určitých situácií cez veľmi ťažké záležitosti. Niektorí ľudia cez obrovské hádky, niektorí cez obrovské konflikty, niekto cez obrovský vnútorný konflikt, kedy to môže vyzerať ako keď človeku hrábne, alebo z jedného dňa na druhý si povie a mám toho dosť a už je mi to jedno a už sa balím a už idem preč, už cestujem do tej krajiny, už ma to nezaujíma, už odchádzam odtiaľto, hej. Môžu tam byť hlavne princípy pre pohyblivé znamenia, pretože práve Venuša, dračí chvost, dračia hlava, aj v podstate Urán a Mars sú v pohyblivých znameniach, čiže v blížencoch, v Panne, v Rybách a v Strelcovi. Ešte Strelec to má celku fajn, pretože konkrétne cez vás sa nič úplne extrémne momentálne nepohybuje, čiže máte akoby trošičku jednoduchší ten princíp, ale môžete to byť vy, ktorí budete sledovať z prvej ruky to, čo sa deje okolo vás. Táto celková energia nás môže priviesť k tomu, aby sme sa začali zamýšľať,
aké vzťahy vlastne vo svojom živote máme, čo je zdravé a čo nie je zdravé. Či nás ubíja nejaké partnerstvo, biznis partnerstvo, priateľstvo, či nás vyčerpáva nejaký kamarát alebo kamarátka, či máme pocit, že máme konflikty v rodine, kde ešte nie sme celkom vyliečení, čo sa týka lásky. Hej? Môžeme uvidieť krásu v ľuďoch, ktorí ostatní možno odvrhli a môžeme rozvíjať schopnosť byť učiteľom a liečiteľom v intimných vzťahoch. Práve aj preto som si zvolila pre tento týždeň praktika a práve cez princípy intimity a sexuality, pretože si myslím, že práve toto môže byť teraz hodné na očistenie, uvoľnenie, takže kľudne sa ku nám pridajte. Dobre, samozrejme pre zlyhávajúce vzťahy je toto tiež vynikajúci moment, pretože vyjde pravda na povrch. Ukáže sa, čo je problém a môžete skúsiť terapiu, môžete skúsiť uvoľnenie strachov. Či už zo záväzku alebo zo slobody, zo straty slobody alebo zo straty partnera alebo partnerky, takisto zo straty seba, svojej autentickosti alebo z prijatia svojich skutočných sexuálnych túžob vo vzťahu. Toto je naozaj vynikajúci čas na také tie terapie, kde môžu byť najviac prínosné, pretože je to vhodné obdobie na takúto podpornú liečbu práve týchto vecí, hej, či už to zoberieme fyzicky alebo nefyzicky. Čiže samozrejme je toto aj krásna energia na to, aby sme urobili veľký krok, až taký kvantový skok dopredu, aj napriek tomu, že nás tam môže iritovať, že tým musíme prechádzať. Čiže môže to byť trošku také ako keď robíme nejakú zmenu a sme pritom taký uhodraný, umrmlaný, ufrflaný, znechutený, ale vieme, že je to pre naše najvyššie dobro. Takže do toho. No a do 19.7. máme aj veľmi silnú túžbu po slobode a práve tento aspekt Venuše v kvadráte na Mars a Urán môže spôsobiť pri niektorých vzťahoch napríklad veľmi dramatické rozchody alebo veľkú takú otvorenie pravdy, ktorá možno nebola aj roky povedaná v určitých vzťahoch. Hej, že zrazu tam budú momenty, kedy tí ľudia si povedia, že poďme si sadnúť a poď mi povedať, alebo poď, ja ti poviem, že hej, a veci, ktoré sa mohli dlhodobo potláčať, zrazu možno aj trošku cez taký šok môžu prísť, čiže áno, môžu prísť aj vzťahové krízy alebo frustrácia, taká tá bezemočnosť, chvíľková prázdnota alebo odpor. Môže tam byť aj zrazu vypovedaná, potláčaná pravda a niekedy máme chuť odstrihnúť niektorých ľudí, vyriešiť niektorých ľudí a s tým retrográdnym Merkurom sa môžeme aj vrátiť k určitým vzťahom a povedať, čo bolo kedysi. Hej, že pamätáš sa vtedy, keď si urobil alebo urobila toto. Mňa sa to vlastne dotklo, alebo toto a toto, hej. Čiže tento retrográdny Merkur nám do tejto dynamiky Venuša a týchto planét vnáša také, poďme si spomenúť, poďme sa pozrieť na to echo, že odkiaľ sa ťahá tento problém, ktorý je až sem, hej, ktorý vlastne prišiel až sem, takže toto máme do vlastne veľmi dlhého času, ale potom tu máme v podstate aj tento kvadrát na Mars a kvôli tomu, že Mars behá hore-dole, čo sa týka retrográdu, tak až do 16.8. bude v podstate Venuša v kvadráte na Mars. A tým, že vlastne máme takto dlho Venušu v kvadráte na Mars, tak tuto môže byť viacej takej tej štiplavej energie medzi mužmi a ženami v podstate. Hej? Môžu tam byť nezhody všeobecne, či už na pracovisku, vo vzťahoch, alebo vonku na ulici, hej? Kedy ženy môžu kričať po mužoch, muži po ženách a môže to byť veľmi také akoby nátlakové a bude to chcieť niekde uvoľniť ten tlak. Hej? Čiže tu by som povedala, že sa to môže odrážať aj na zdraví. Aj muži, aj ženy môžu mať problém s endokrínnym systémom, s prostatou, s menštruáciou, s cyklom a s rôznymi vecami, ktoré sú prepojené práve na celý endokrínny systém, hormonálne princípy, obličky a vlastne, áno, to som už vlastne spomenula, čo som chcela. Takže je veľmi dôležité si tam uvoľniť taký ten hnev, frustráciu, odpor alebo pocit ubliženia od opačného pohlavia. Tiež by bolo fajn si dávať pozor trošku, ak budeme v týchto dňoch až týždňoch chodiť na nejaké rande, aby sme na to nešli proste z takého veľkého buď extrémneho nadšenia alebo veľkého uháňania. Nemusí to byť proste tá skutočná akoby láska, ale môže to byť také nutkanie. Môže to byť nutkanie prepojené na karmu alebo to môže byť nutkanie prepojené na nejakú starú traumu.
Takže potom sa to môže ukázať aj v nezhodách, nedorozumeniach, vzťahových trojuholníkoch alebo ghostovaní. Tiež sa to potom môže odraziť na zápaloch močových ciest, problémoch s pohlavnými orgánmi a iritácia trávenia. Od 22. júla nám bude vznikať retrogradný Merkur v sextile na Venušu až skoro do konca júla. Čiže tu budeme mať takú príležitosť upevniť si naše duševné, tvorivé, umelecké kvality. Môžeme si tu nachádzať staronových priateľov, keďže Merkur je stále retrográdny, nejaké veci sa nám môžu zopakovať, ale už v tomto sextile v podstate pozitívne. Môžeme skontaktovať tých starých známych, pri ktorých sme mali pozitívne pocity. Môžeme nabrať alebo oprášiť sociálne kontakty a tiež celkovo taká tá naša mentálna logika, paradigma môže súznieť s pocitmi a ostatných aj našich a môžeme sa cítiť tak zharmonizovanejšie. Toto je tiež veľmi pekný aspekt, ak chceme vytvoriť nejaký kreatívny projekt, urobiť nejakú aktivitu vo dvojici, v skupinke, ak chceme zorganizovať nejaký, dajme tomu nejakú oslavu, stretnutie alebo nejaký výlet. A tiež máme viac spravodlivosti a tolerancie v našich slovách, môže tam byť viacej zhovievavosti už po týchto otrasoch a celkovo sa môže ukázať aj náš talent. Toto je veľmi kreatívny aspekt, čiže mnohí sa môžeme vrátiť k veciam, ktoré sme kedysi robili a nechali sme ich tak napríklad k tvorivému kresleniu, písaniu alebo tvoreniu niečoho, čo môže byť kreatívne, umelecké a proste sme sa na to niekde vykašľali. Taktiež to zvyšuje chuť flirtovať, ale pri tomto retrográdnom Merkúrii a ešte týchto aspektoch by som trošku dala pozor. Možno by, ja viem, že v lete možno každý chce chodiť na rande a flirtovať, ale jednoducho majte oči otvorené. No a môžete využiť práve tento aspekt na taký návrat na miesta, ktoré sa vám páčili. Ja si pamätám, že sa mi páčilo jedno miesto v Trenčine, dúfam, že to hovorím správne a možno sa tam vrátim. Dobre, čiže toto máme v podstate až skoro do 27.8.7. No a nakoniec v podstate už bude mať Venuša len také jemnejšie aspekty, hlavne s mesiacom a to bude mať 28. júla, tam má vlastne mesiac trigón Venuša, čiže tam teoreticky môžeme byť k sebe jednoducho krajší, láskavejší, privetivejší, môžeme sa cítiť krajšie, môžeme sa cítiť harmonicky, môžeme sa cítiť sexy a rozhodne tam je tiež opozícia na Merkur v tomto dni, takže nepoužívajme náš šarm na to, aby sme niekoho ohovorili. To by sa nám akože naozaj veľmi vypomstilo v týchto princípoch. No a potom 6. augusta Venuša vystupuje v podstate z Panny a pôjde do Váh, ale ešte stihne vytvoriť dva aspekty, alebo začať dva aspekty a to bude Venuša v opozícii na Neptún, čiže tam by som dávala pozor na fantáziu a preludy vo vzťahoch. Toto je také, že vidíme viac to, čo chceme vidieť, ako to, čo je realita. Čiže v takomto momente môžeme byť trošku slepí a strácať sa v tom, čo sú naše ideály a čo je naša realita. Takže áno, Venuša to tento rok má trošku náročné cez toto leto, takže aj vo financiách by sme si teraz mali trošičku dávať pozor a byť viac disciplinovaní a držať sa faktov a možno aj takých skutočných tabuliek, namiesto toho, aby sme si nejako vyskakovali. Tiež sa môžeme zamotať do projekcií a tvrdo dopadnúť na zem, keď to nebudeme čakať. Hlavne keď sa budeme pozerať na niekoho, pri kom sa nám prebudila nejaká vášeň alebo máme proste pocit, že sme našli to práve orechové. Taktiež pozor na také poblúznenie o niekom, kto je vo vzťahu, pretože tam sa samozrejme môže otvoriť taký vzťahový trojuholník, môžete byť niekoho tajomstvom, alebo vy môžete mať niekoho ako tajomstvo. Hlavne ak máte Venušu s Neptunom vo svojom osobnom horoskope nejako pomiešanú, máte tam nejaký aspekt, tak toto môže byť jeden z veľmi častých aspektov, kedy sú vo vzťahu traja a nie dvaja. No a toto nie je úplne najlepšie celé toto obdobie na nejaké fakt veľké investície alebo svadby alebo nejaké partnerské veľké sľuby. Môže to byť, no ja by som sa tomu vyhla. Hej, ja viem, že proste žiť sa musí aj cez tieto aspekty, ale treba ich brať do úvahy.
No a tiež by som sa práve do toho 18.8. naozaj úplne vyhýbala rôznym takým ako veciam, ktoré sú ako alkohol, drogy, omamné látky, veľa cukru a tak ďalej, pretože to sú presne cez Venušu v opozícii na Neptún, také tie veci, ku ktorým siahame veľmi ľahko. Hej, že aj tí ľudia, ktorí napríklad dlho nepili alebo nefajčili, alebo ste sa držali a nedávali ste si kopec sladkého, toto je ten moment, kedy nás to vlastne ťahá do toho, aby sa nám v tele zase vytvárala kandida, huby, plesne, proste parazity tam krmíme, baktérie a neviem čo. A potom vlastne sú z toho všelijaké potiaže na zdravotnej úrovni. Lymfatický systém je tam s týmto prepojený, hlavne s tým toxicitou, ako sú práve tie alkohol, drogy a tak ďalej. Takže určite to neodporúčam. No a zároveň 4. augusta sa nám deje Venuša v trigóne na Pluto, na retrográdne Pluto, čo bude až do 3/4 skoro 17.8., čiže skoro 3/4 celého mesiaca. No a tuto nástava konečne Venuša vlastne končí tú svoju cestu v Panne v pozitívnom aspekte, aj keď Venuša na Pluto je dosť silná. Čiže to je ako keby sme pozerali 50 Shades of Grey, takže potrebujeme trošku navnímavať, že čo sa deje, pretože naša aura, aj aura ostatných ľudí môže byť veľmi zvodná, taká veľmi sexy, hej. Tam môžeme mať aj celkovo ten osobný magnetizmus, hlavne u žien a u mužov v moci môže byť veľmi, veľmi veľká. Čiže veľa sa môžeme akoby zapodievať nad ľuďmi a mužmi a muži nad ženami, ktoré sú atraktívne práve takou nejakou mystériou. Tiež toto môže byť aj taká pomoc, hej, že muži, toto je vynikajúce, pretože ako som spomínala, že Venuša mala kvadrát na Mars, ktorý je dlhý, tak tento aspekt nám pomôže, aby sa to vybalansovalo a môžeme dosiahnuť plusy vlastne na oboch stranách. Aj muži, aj ženy môžu dosiahnuť plusy. Tiež sa môže jemne rozpustiť taká toxicita vo vzťahoch, niečo, čo sme na seba vzali a dávalo nám to veľa záťaže, toxicity alebo takej tej nízkovibračnej energie, kde bola niekde poškodená lojalita, tak sa môžu prehlbiť tie romantické vzťahy. Tam už potom, keď človek po týchto všetkých turbulenciách dá nejaký sľub alebo nejakú dohodu, alebo že OK, už sa to nebude opakovať, je možné, že to vieme dotiahnuť, hej. Toto je aj super na upevnenie vzťahov, partnerstiev, romantiky, lásky, upevnenie pozície, upevnenie majetku, hej, čiže to tiež dobré aj na také tie dôležité rokovania, kde potrebujeme diplomáciu, alebo kde sa budete nejako pohybovať medzi mocnými alebo vplyvnými ľuďmi, alebo niekde medzi politikmi a tak ďalej. Alebo proste pri autoritách a tiež vlastne toto môže byť aj také, že muži sa vás môžu snažiť niektoré ženy podplatiť krásnymi vecami, ako je napríklad šperk alebo nejaký výlet. Takže áno, je to super, ale dbajte na to, aby to nebola nejaká pozitívna manipulačná taktika. Je to skvelý aspekt, keď chcete riešiť svoje dlhy, keď vám hrozia nejaké exekúcie alebo nejaké finančné potiaže. Toto je vynikajúci aspekt, aby ste nad tými financiami znova prebrali kontrolu. Hej, proste, že ako na to. Tiež toto môže byť super podporné pre také tie romantické výlety, tiež liečenie a podpora čriev, nervového systému a je to jeden z pozitívnych aspektov, keď sa potrebujeme zbaviť nejakých naozaj, že problémových kožných výrastkov alebo proste niečo podobné. Po prípade nejaké uvoľnenie císt alebo proste niečoho, čo v tele nemá byť a môže to odtiaľ výjsť. Dobre, takže drahá moja astrologická rodina, verím, že tento venušínsky report vám teraz vlastne tiež dá nejaký efekt na tento najbližší mesiac cca a že vám práve táto cesta Venuši v Panne osvetlila, čo sa môže diať a ako môžete využiť túto energiu. Samozrejme je veľmi dôležité, kde máte dom Panny vo svojom horoskope, pretože tam je najväčšia táto energia. Takže tak. Dobre, a samozrejme pre tých pokročilých vy si to viete veľmi pekne navnímať vo vašich horoskopoch. Keby ste niektorí s týmto potrebovali pomôcť, môžete si kľudne samozrejme objednať svoj astrologický report. To je jasné, to môžete vždy, budem sa na vás tešiť a zatiaľ vám prajem krásny večer a príjemnú Venušinu cestu.